Takže ideme si tu otvárať Lucky Block. A na Galaxy. A ešte, Čo to bude, čo čo to nám bude? tu zostalo? Dobre. No. Čo? 6, 7. La Grande padlo. Celkom To si robíte dobre. srandu? Už tu mám jedného, teda dvoch, možno. And the strawberry má. Pozerajte. Strawberry Elephant, idem hore. Strawberry Elephant, na čo mi to je? Ideme to vymazať. Ideme bejsky. Tak, tu máš. Pozerajte, čo mám. Toto je ten youtuber, ktorý tu teraz natáča a jeho brat. Toto som ja a moja sestrička, ktorá tu je. Tak, toto je tiež ona. Toto si mal zobrať, ale ona to nechce. Nechápem prečo. A Dragonka Melony. Pozerajte, aké veci tu dobre padajú. Ak dostaneš 3, tak budeš bez tohto. Týždeň budeš bez plejta. Týždeň. Toto nebereme, to je hrozné. Moc opäť tam veci nie sú, ale... Ale lepšie ako nič. Napríklad niekedy padajú takéto. Takéto. To je ešte dobré. Tašky, dobre? Napríklad toto väčšinou padá.